Tieto dni slávime veľkonočné sviatky a k Veľkej noci patria samozrejme aj korbáče. A ja som sa dnes prišiel sem do Hrochote pozrieť, ako si hrochotskí mládenci chystajú a idem to tiež spolu s nimi vyskúšať a zistiť, či to ešte stále viem, tak ako ma to učil môj starý otec a môj otec. Máme školenie za sebou, no a samozrejme, že to na prvýkrát nešlo úplne dokonale, ale keď sa človek posnaží, tak sa dá urobiť niečo také z 8 prútov, väčší je menší podľa toho, že pre koho má byť, alebo ako silno má švihať. Takže my už nachystaní sme. Skúste si to aj vy sami doma, je to určite väčšia zábava, ako si ho kúpiť niekde hotový v obchode.